No, takže vítame vás vo tomto videu s Googlíkom. Čaute. Teraz To je prvá časť Minecraftu a ja som sa asi strátil. teraz sa bude Koľko som od teba blokov, kamoško? teraz bude rozprávať iba Googlík. 100. Presne? Presne? Áno. 100, presne. Teraz. 100, Počakaj. Teraz. 98. Pozor. Takže. Bam. Pozor, aby to nebol zombík. Teleport. Teleport. Poď. Už ti vidím nič. 61. Som skoro mŕtvý, ale nezdávam sa. 56. Nezdávam sa. Máš ešte jedlo. Môžeš si dať No surové Googlíčko. budem jesť. Ja sa zatiaľ idem do postielky. Ja oddychujem v postielke. Papánko. To sa mám, že? Áno, ja idem hladný spať. Dizajn úplne na nič. Dobrý deň. Dobre, tak. Ideme pokračovať. Áno, ja idem tak páliť veci. Rozprávanie tu prevezme náš Googlík. Yes. Dobre, ideme si. Neviem čo vykraftiť. Ideš, dáš mi torčky, please. Počkaj, dám ti ich. Čo robíš? Či sa koľko ich tam bude, tam máš. Slaninka. Ďakujem. Na to ti je slaninka. Ďakujem za slaninku. No tam má za sebou, za tebou sú torčky. Kto ťa zabíja? Nikto. Ja sa doplňam. Dobre, ďakujem za mäsko. Dáme ešte ďalšie robiť. Dobre, no tak čau. Ja idem preč. Nie, zostávam tu. Chýba mi jedno, aby som mal topánky kože. Creeper. Kde je creeper? Vo vode. V bazéne sa kúpe. To nechej na mne. Vybuchne, nevadí, ja som musím najprv u sebe prikryť. Aby Juro nevybuchol tuto. To sú tvoje veci, chod si ich zobrať. Ty mi ich zober. Nie. Prečo? Tu je ešte skeletón. Nemusím ísť do neho. Tak ho zabí. Moje, dúfam, že sa mi že máme ešte meč. Mečandos. Mäsko. Tam máš ešte dole, XPčka. Ja vím, neber. Už sa Juro naťahuje. Opováž mi. Pánko, zobrali. Juro, pozor. Čo? Až poď mi pomôcť. Siahne môžem. Sa musím... Vo vode mu to spomalí. Prasa. Vo vode mu to To spomalí máš. šípy. Jaký to máš? Čo ja trepem? Nie, to máš pánko. Juro, nie, ako sa voláš? Hej, Googlík, poď sem. Čakaj. Pomôž mi, už ma takmer zabíja. Googlík, pomôcť. Som takmer mŕtvý. Rýchlo. Ty máš polovičku HPček. Takmer. Neboj sa, idem ho zlikvidovať zo zadu. Ja ti pomôžem. Bam. Ide do mňa. Ty pôjdeš do mňa. Dali sme ich. Ja si zoberiem XPčka, ďakujem. Ty si mi zobral? Nie, ešte nie. Nie, ty ich zoberieš na čo? Nezobral. Ty si ich zobral. Rýchlo. Idem vykraftiť rýchlo drevo a ideme si postaviť chatku. Chatu si spravíme. Pánko. Počkaj. Vajíčko. Ty je zabugovaný. Vajíčko. Pavúk. Tak ho zabij. Veď mu daj jednu cez hlavu a budem mlčať. Pánko. Čo, nevíš ho zabiť?
Ja idem. Vyžerám ti kill. Čo na mňa rýpeš? Ja Nie. do teba nerýpem, ja som teba netrafil. Ja viem. Zobral si tú sypku. Jej, zajačíkovi a budíky. Zabij ho. Aj slepičku. Ja, budíky. Slepku. Mám aj vajíčko. Ja mám tiež jedno vajíce. A nie, ty máš kura. Kurátko. Ja som slepý. Nikdy nezabijem zajaca. Ani ja. V živote. Ty. Nejdem zatiaľ vykrafiť. Ja Ideme ti si nájdu postaviť drevenú výhľadkovú väžu. Chcete sa do toho trafiť? Kde si? Mám veľa dreva, budeme mať. No aleluja, nám vystačí. Zajac. A ešte som vám zabudla povedať, že keď sa vám to ľúbilo, tak dajte like, alebo Odber. no, This is order. aj Googlikovi môžete dať aj mne. No, tak by to bolo dobré. Ďalší A diel keď tam bude aspoň 10 lajkov, tak možno natočíme ešte ďalší diel. Jakých 10, čo si ty blázon? 5 lajkov. 2 lajky. Dobre, tak 2. Keď tam budú 2 lajky, hneď na druhý deň bude ďalší diel. Dobre, Jurinko, teda ako sa volá, že aj Googlik, idem tu robiť výhľadkovú väžu. Tak kde budeme páliť. To som mal dať asi vysok. šípy. Ja viem tedy, alebo pozerať sa. Ty. Mal som to dať asi na Googlik, nemal som to dať náhodou tam vyššie, na väž? Ja sa s tým zajacom nebudem kašľať. Čo, nič nedám aj vyššie kašľy. Nemal som to dať nahoru. Mesko. Zajac je to. To by mohlo sa Vidíš, vyhliadať. čo mám bordel v inventári. Tak si ho vyprázdni. Jedno mesko. Takto vysoko to by to asi stačilo. Dobre, tak to by to To je stačilo. také akurát. Idem zabiť tú ovcu, čo je tam.